Začnite výberom sekcie, ktorá vás zaujíma. Následne pokračujte podľa pokynov v čete. Ak vás zaujíma legislatíva, zobrazia sa vám dve možnosti. Zistiť, ktorá legislatíva je platná. Po zvolení tejto možnosti sa vám zobrazí zoznam aktuálnych zákonov, ktoré si môžete prečítať alebo stiahnuť kliknutím na ne. Opýtať sa konkrétnu otázku? Táto možnosť vám umožní opýtať sa na akúkoľvek otázku z legislatívy v radiačnej ochrane. Pred zadaním otázky je potrebné zadať svoj e-mail. Následne sa môžete opýtať na konkrétnu otázku, ktorá vás zaujíma. Napríklad, ako často musím absolvovať aktualizačnú odbornú prípravu v radiačnej ochrane ako stomatológ? Stačí chvíľku počkať a odpoveď sa začne generovať. Tu sú ďalšie príklady otázok, ktoré sa môžete pýtať. Pamätajte, že odpoveď je generovaná umelou inteligenciou a môže obsahovať nepresnosti. Ak vám umelá inteligencia nepomohla, môžete nás samozrejme kedykoľvek kontaktovať.